Nazdárek priatelia, som v Kobe a čakám na Kobe Meat. Tu za mnou je nejaký steakhouse, Kobe Meat, môžem si vybrať hamburger alebo nakrájane kúsky alebo nejakú polevku. Už som vyskúšala nejaké také mäsové guličky bravčové, potom také jak lokše, kačacie, tiež veľce dobré. A je to tu strašne naplnené. A už to je dobré. Až tak autentický. Mám ja poviem. Hello. Čau. Čerešničky, čerešničky, čerešne, konečne ste rozkvítali po ceste.